Tak stala sa nám taká tragická udalosť. My zomreli v Rokline a teraz je tam všetko, tak ideme sa vyspať. Poď, Najsko. Najsko, ideme sa vyspať. Sorry. Ne, sú tu monstra. Do prčic. Ale však my tu máme staré veci v tom. Teda aspoň ja tu mám staré veci v tom. Ja idem skúsiť do tej rokliny. No, skús. Do prčic. Mám tie veci. Máš veci? Áno. Tak zober. Dobre, tak keď Dám to najdôležitejšie. tam je Enderman. I do zeme sa pozerá, a tam je aj Creeper. Ne. Vstávaj sa. Zomri sa, zhebni. Enderman, prosím ťa, nevšímaj si ma. Čo vonku? No len ja by som sa teraz dostal dovnútra rád. Yes. Ak by si Myšlienkom. chytil aj moje veci, tak by som bol rád, lebo... Mám ich. Máš? No tak nestačia iba topánky. A tá spírka a štít, hej? Nič viac. Tú spírku nemám práve. Oh no! Ja sa zomriem. Poď. A ja! Kde je dom? Kde je ten dom? Ja som dole! Ja som padol! Pri mne vybuchol creeper totiž. Kámo, poď sem, prosím ťa, si umrel? Áno. Ty si umrel? No, tak a my sme v ríti teraz. Nie, žijem teda. No tak prosím ťa, ma poď zachrániť. Zabij sa, máš nejaké veci? No, nemám. Do prčíc. Drahá. Tu máš sekeru a Díky. boty. Počkaj. Čarodejnica u nás hneď. Tu máš toto a ešte ti na štít. A idem s tebou. Dobre, štít. Ale kde mám tú spírku, nevadí. No musíme si vybrať takú normálnu jaskyňu, hej? Niekde budú čarodejnice. Pozri, tu čarodejnica hneď, hej? Debil? Mŕtva? A čo si vypadá? No, redstone väčšinou. Ja mám luk. Nice. Pozri sa, čo tu je! Dole! Poďme tam! Vieš ten krpatý debil. Jo? Ja ho To zabijem. nezabijem. Ale však z neho padá armor, sa mi zdá, nejaký. Ja z neho to nepadlo. No nič. Iba level. No tak poďme tam do miastine. O, vole. Dobre, mŕtvý zombie. A kde si vlastne? No, až už nemusíme zachraňovať svoje veci, proste No, veď. nezachraňujme svoje veci, nejak to tu vyzabíjajme dookola a poďme spať proste. No poď tam, creeper. Poď spať radšej. Poď radšej spať. Když sú tu monstra a zase nemôžeme. Budú prčiť. Počkaj, však to tu osvetli. Aha, to zombie. Enderman, pomoc! Oh, fuck. Však aj predtým sme ho zabili, tak aj teraz musíme. Oh, Shit. kamo. My tu takto tu. Dopadne. Zobral som pár vecí nejakých. Ty máš lúk? Ticho. Kde si ty sráč? Kde je? Počkaj, mám tvoj štít, mám tvoj krompáč, mám tvoje uhlie. Neviem. Zomri, idiot. Som vo... Na mňa nemôže. On je hore. On je u mňa.
My u teba. Poď srať. Zdrav. Mŕtvy, mám enderperlu. Ježiš, oni tu napadajú villagerov. Tí zombici tu napadajú villagerov. Ne. Zdraj, máš taký... Ja som cave diver. Let me know. No poď, Let me... poď sem, vole, creeper. Ja som pod vodou, ja som sa potápal doslovne. No, že to sa dá. Creeper, ver. Ja... Ja som odomkol nejaký koláč. No vieš, Štíš mňa to. dúfam, že Ja to som villager... odomkol nejaké vajce. A počkaj, tu máš... Počkaj, našiel som veci tvoje. Mám tvoj štít. Mám tvoj OK, meč. Mám tvoj luk. Tak to ber. Kokos, ber to. Kde Ber si? to. Však tu som. Ber to. A kde je štít? OK. Tak to... to. Kámo, no tak ja by som povedal, že sa na to môžeme vykašľať rovno, lebo... Ja by som povedal, že môžeme hľadať iron. A môžeme ísť dom. No, poď. Poďme. Ja som ťa zabil. Ty si fakt, kámo. Ja som nechcel. Ono tam má také automaticky. Ja som dával iba to podržať, že chcem plávať a ja som nechcel, ale... Do prdele, do prdele. A ja nemám... Ja viem, ja som ti to omylom zobral ešte, lebo tu je milión spíkov. Ja dám aj rukou, debila. Dobre, tu máš veci hlavné. Máš segedín, tu máš štít, tu máš meč, tu máš toto. Doprčiť, prečo to mám zaseknuté? Vieš čo, aby som si tu spravil nejakú vlastnú jaskyňu. A našiel by som. Ja tu musím povyhádzovať dole kopcom veci, ktoré fakt že nepotrebujem. Takže, toto nepotrebujem, toto mi je na nič, toto mi je na nič. Toto je jedlo. No ja nemám žiadne veci. Toto mi je na nič, toto mi je na nič, toto mi je na nič, toto mi je na nič. Toto je jedlo. Ja si to poberem. Áno, pober. Tak poďme hore zase. Poďme naspäť. Ja si anekvitnem túto vec. Tak a budeme tu proste ťažiť. Spravím... Vieš čo? Toto video vyzvá ako záchrana. Pozor! Ty zombie. Ja zabil skeletón. No to nie. Kde je? Ježiši! Debil? Oh shit, ja som aj pohápka. Áno, no. Kamo, najeď sa, ja nič. Počkaj, tam by som mal mať ešte niekde krompač kamenný. Nemáš môj kamenný krompač, prosím ťa? Ne. Alebo však nie, tak spravíme si normálne. Ja mám enderperlu. A ja? No to je tá moja práve. Nevadí. Poďme tu nejak spojiť s barákom. Poďme tu nejak spojiť. No však toto si ideme spojiť s barákom a budeme ťažiť proste. No ja si musím, máš drevo nejaké plus? Mám. Dáš mi? Hej, len toto dorobím. Vieš, toto. To bude taký vstup, no. Toto, Čo ma sorry? tu je? Ja neviem. To prosím ťa, znič to. Vieš, spravíme si takto vchod do dolu. No.
No počkaj, ja to idem znútra robiť teraz. Dobre, počkaj. Potrebujem. Čo potrebuješ? Budem si nakázať drevoniť. No poď. Poď si nakátať a... Fúha, mne to nevidie. No a ja si potrebujem nakácať drevo. A ja si potrebujem nakácať drevo. Wow! Do vody mi vlastne neuberá nič, keď padnem. Takže skočím takto sem. Tu sú ryby. Ok, mám 9 dreva. Mám kamenný kromkač. Som to našiel na zemi. To je asi tvoj, že? Kámo, to koľko toho dreva je? Ja neviem. Dobre, to už nie je nič. Ktoré pohádžem všetko nepotrebné do vody, čiže toto nepotrebujem. Toto je jedlo, to by som si mohol zobrať, toto dávam medzi jedlo. Toto nepotrebujem. A toto si hodím medzi zbranie. Ja by som tu povedal také opevnenie. Chápeš? Chápem, čo myslíš? Takú ohradu z kameňa, keď budeme mať veľa. No idem si spraviť toto drevo. Ja už ťažím. Super. Dobre, ja idem k nám. Je extrémne prší. Nenašiel si nejaké železo alebo niečo také? Wow, creeper! Idem dole, aby som ho vyfajtil, kámo. To bol blesk? Čo? Obrovská trhlina. Ty vole! Creeper ma skoro zabil. Pane Bože, ne! Ich tam bolo 30. Jaká veľká bola jaskyňa? Bola to trhlina? Úplne mini. Tak pohodička, tak to ťa tam dovedie. Ježiš! Ja som sa spálil na začiatku, lebo som si zničil postiel. Dúfam, že... Chápeš? Ojoj. Ja viem cestu. Toto je tá naša domáca jaskyňa? No. Jaj, tak to ti zoberiem. Pozor, je tam veľa mobov. Tak tam nepôjdem. Ale Máš... spravím si tam, vieš čo? Ale spravme si tam... Dvere si tam spravíme. No, to môže naštvať. A však aj naštvalo asi. Dobre, dvere. Jakže 3 sa dajú iba vyrobiť, je minenku. OK, si tu? Hej, som tu. Oh no. Toto sem dám. Toto asi tu. Pri nás horí. Si ty jasný? Vieš, čo je tu za Enderman? Kde?
Jakže on umre? Išiel si do tej jaskyne? Nie, ja som teraz tu. Pri Endermanu. Kamo? Tu sa despálne veci. Kde sa despálni veci? Áno, veci. Rýchlo. Poď. Pober si veci a zdraj naspäť. Zakopávam. Okay. Máš veci? No. Môžeme vykopať a equipni si štít. No. Som padol. Pozor! No, troška to potrebujeme vylepšiť toto. No. Králička. Tu je ona. Tu je jaskyňa. Ďalšia. Tam. Je? No, je. Čo ma Sorry? hitlo? Čo ma hitlo? Ja nechcem. Je tam niečo? Nie, ale môžem to osvietiť. Tak to dostajem naspäť, vieš? Lebo troška vyššie to mám. Ja mám 30 blokov. Čoho? Prosím ťa. Netopiere zabijajú, či nie? Nie. Fúr. Vole, tu čo vydávajú za zvuky? Neberám. Nič tam nie. Ne. Až by som toto video za chvíľu aj ukončil. Ježiš, voda. Soka, paňu, ne? Už není. Okay. Čo hovoríš na to? No, za chvíľu by sme to mohli ukončiť. Ty vole, voda. Vieš čo, ja idem do tejto väčšej kľúčky. Kámo, dobre, už to tu není. Zabil ťa? To koľko tu toho je? Hodili by sa mi torčky, kokos. Tuto, lebo tu je toho mega veľa. Tu je toho mega veľa toho uhlia, až na to, že ja neviem, či si dokážem vyrobiť torčku. A dokážem. Keď som v tej kejke. Dobre. OK. Vička. Oh no, mám poison, ne. To je mŕtka. To bojím, že tu Ja. to pôjde voda. Tak odtiaľ to pôjde voda. No mám poison, ja mám jedno hápko. Dobre, ja už som to tu zničil. Čo si umrel? Nie, okej, poďme naspäť, ale. Ale ako? Ja tu spravím schody. Ja Kde sa sa krumpať. vlastne? No pôjdeš, lebo máš krumpač? No, mám. Potrebujem ho. No, ale kde si ty? Už. Kde si? Tu ja. Wow. Ja.
Ja to tu môžem vykopať. A kde bola tá víčka? Počkaj, veď vykop si cestu, áno. A však tu sú schody. Počkaj, No poď, ďalej. Počkaj. koper. Dobre, poď. A jaskyňa. Tu je jaskyňa. Čiže ide sa tam. Tam, kde si ty. Poďme už ukončiť video. A, tu sme tu? Dobre, tak dobre. No tak Takže, dobre, ok. ľudia. Počkajte, ja som sa tu zasekal. Počkaj, tu sú zombici, tak choďme dovnútra. Tak ľudia, ja si tu poupravujem inventár a môžeme už pomaly končiť teda ľudia. No dobre, tak ľudia, dajte like, ak sa vám toto video páči a chcete ďalší diel. Tak a ja vás zdravím s Najskom. Čaute! Čus.